to si snad robíte srandu. To akože mám jesť? Fuj, veď to je nechutné. Kebyže mi pošlu aspoň nejaký fajný syrík. Ó, to by bola dobrota. Idem ja radšej preč, iba si pokazím žalúdok. Tak toto je strašné. Čo si táto ryba akože myslí? Tak ja som sa dnes aj osprchala vo fajnej omáčke a milostivé sa to nepáči. Ja končím, idem ja radšej domov. Nech si ryba dá na háčik čo len chce, ale mňa už neotravujte. Čo to ja len cítim? Fajný syrík. Ó, tak tomuto sa vraví dobrota. A nie ako tá nechutná dážďovka. Mňam, mňam, to je dobrý syrík. Ups. Hehe. Ale ten syr bol aj tak fantastický.